tečom pre bránkach, ktorý chybí. Máme zatiaľ ťaže na tomto turnaji. Všetko pripravené na štart 7. hracieho dňa na tomto šampionáte. Fínsko-Rakúsko. A v tejto chvíli sú to fanúšikovia Fínska, ktorí sa snažia hnať Suomi dopredu. A Karinen pôjde za bránku bojovať o puk. Dobrá príležitosť a úvodný gol pred bránkou. Teraz to trvalo síce o čosi kratšie ako v predošlých prípadoch, ale predsa len ďalej prevláda tá fínska dominancia, čo sa týka držania puku a rozohrávky. Larry Kolu bola zblokovaná, Oliver Kapanen rozmanil sieť. Zase jednoducho strela na bránku, bol tam veľa tiel, puk sa odrazil ku Kapanenovi a tento perfektne zakončil. Bude veľmi dôležité umiestniť sa v skupine na prvom mieste pre zvyšné krajiny s výnimkou Česka. A teraz krásna kombinácia, ktorá končí gólom. Celkom jednoznačne viditeľné tu ešte raz, ako Cvergér dostal puk a napálil ho smerom na bránku. Nisner posúva do útočnej tretiny, Rissanen tam bude ako prvý. Ale Nisner veľmi aktívne dohral situáciu, krásna prihrávka na slepo, Niko, gól! Pretože pri prípadnom predĺžení môžu zabrať, ale predĺženie vôbec nemusí byť, pretože dopredu ide Haudum. Haudumová strela, ktorá bola výborná, ale Sateri ramenom zasahuje. Ešte jeden kopus, gól! Ale na kocke svietia 2-0, takže sa bude situácia skúmať. Tak to som zvedavý sám, či to stihli alebo nie. Ak by to bol gól, tak to bude teda neskutočné. Nie pred Saterim. After video review, the goal of the ice say we have a good goal. Je to gól! Rakúšania strieľajú gól 0,2 sekundy pred koncom zápasu s Fínskom.